Cítim, že na mňa dolieha únava z celého roka. Vonku je čoraz chladnejšie a dni sa skracujú. Tento kolobeh ma núti premýšľať. Prečo sa všetko stále opakuje? Prečo sa strieda svetlo a tma, nádej a únava, radosť a smútok? No práve v tomto opakovaní je niečo, čo ma znova a znova vracia k adventu. K času, keď tma nie je len symbolom únavy, ale aj priestorom pre zrod nového svetla. Niekedy ma unavuje, že sa všetko stále opakuje. Advent mi pripomína, že práve v opakovaní sa skrýva hlboký zmysel. Je to čas, ktorý dáva príležitosť spomaliť a uvedomiť si, čo nám naozaj prináša radosť a čo nás oberá o energiu. Opakovanie nie je o stagnácii, ale je o príležitosti pozrieť sa na život novými očami. Advent je o očakávaní. Čakáme na svetlo, ktoré príde, a hoci sa to opakuje každý rok, nikdy nie je rovnaké. Každý advent je iný, pretože my sami sa každý rok meníme. Menia sa naše skúsenosti, naše emócie, naše otázky. Svetlo v advente je symbolom nádeje, ale nie je to svetlo, ktoré sa dá nájsť len vonku. Je to svetlo, ktoré máme možnosť objavovať vo vnútri. Keď sa dni skracujú, vnímam, aké dôležité je objaviť si to svoje vnútorné svetlo. Môže to byť láska k druhým, pokoj, alebo jednoducho chvíľa vďačnosti za všetko, čo máme. Táto myšlienka mi pripomína poznanie. Svetlo vždy prichádza po tme. Advent nám hovorí, že ani najdlhšia noc nie je nekonečná. Aj keď sme unavení alebo zmetení, je to len dočasný stav. Advent ma učí, že nádej nie je len pocit, ale rozhodnutie. Rozhodnutie veriť, že nový deň začne, niekedy nenápadne, inokedy veľmi pomaly, ale určite. Uvedomujem si, že toto posolstvo nie je výlučne kresťanské. Je univerzálne. Každý z nás pozná chvíle tmy, keď sa zdá, že svetlo je príliš ďaleko. Ale práve v týchto momentoch môžeme hľadať malé záblesky nádeje. Možno v tichu, keď zastavíme každodenný zhon, alebo v drobných radostiach, ktoré si inokedy nevšímame. Preto vás chcem povzbudiť. Nájdite si tento advent čas pre seba. Niekedy sa dá len ticho sedieť pri zapálenej sviečke. Alebo si spomenúť na niečo pekné, čo sa udialo. Alebo si jednoducho pripomeniete, že každá noc má svoj koniec. Svetlo vždy prichádza. A každý advent je príležitosťou zažiť to znova.